Čau ľudia, vítam vás z nového videa. Dneska hrám tu z tunela Brawl Stars, takže tak. Tu s kamošom tu hrám. Jan. Takže ja dám ready. Ja si nechám Cordeliusika, môjho najväčšieho brawlera. Co? Jediný. Čo? Jediný legendary? Nie, jediný dobrý. To znamená, môžeš sa dá povedať, co povieš. Tak ako ja viem, aj že neviem. Co si tam povedal, že som? Kto tam? Hej, ja tu. Ja som vidím tam trochu. Hrál. To nevieš, to ja hrál. Ty kokos, fuj, osa tu okolo mňa lieta. Pozeraj. Takto. Je to pičinou. Niekto tu krycí to. Počkaj, nezabijem. Počkaj, ja som sa zlakol, že to je niekde, a to si ty. Pozor, boha. Ty kokos. Boha, tak. Nie. Peč. Sorry, skryj sa. Pekne. Pozor, ona si myslím po tebe skočí. Kabony. To bola na vieska, tak. Ja som ho zabil. Ja som neviditeľný, yes! Ešte tu má to. Počkaj, čo? What? Čo sa deje? Ja som ich zabil. A to je spôsob. Ich zamrazím. Počkaj. Zakúkaj, tak ich zamrazím. Ale musím niekoho... Hej, a vieš čo? Niekého silného. A vieš, čo sa stalo? No len ja vlastne nevidím, koľko je tam šildákov ešte. Vieš, ja mám hore tú kamerku. Alebo ľudia tam si nastavili. Pardon, za menší chaos ľudia. Poďte si zase ľudia. Yes, ja mám tento. Videli ste ľudia? Ja mám tento. Jej! A druhý? Nič. To nič. Ešte tretí. Á, zase nič. Brovko, dávajte niečo dobré z toho. Skin, počkaj, ľudka. Ktorý skin si má dať? Vyberte, píšte do komentárov. Je tam, vy si to môžete pozrieť, Toon Spike, Pyro Spike, Massive Spike, Sakura Spike a normálny Spike. A ja mu dávam 3 Spike. Im nepáčia, ale... Som si nájsť kúpil skin. Taký to pôsne. Čo? Easy, bro. Ja, ľudia, keď sa to ráta hodinovo, tak môj účet je tak 2-1 mesiace. Počkaj, webkami zmizla ľudia. Nevadí, facecam sa mi pokazil. Nevadí, ale ja stále hrám. Hráme. Nie, Meg! Tak ja som ju zabil. Skoro. Počkaj, ja si teraz na chvíľu sa dopovedať livnem, lebo si musím zapnúť webku ľudia. Ja vám to strihnem. Tento.
Skąd znachodziło się w odkoczu? Poczekajcie, poczekaj. Tu mamy. 100 kredytów. Mamy 409 na fajka. Na kawę. Okuleczka zamówiłem ekstra. Ale jak są się rozkuszą. I tylko sobie dali w training. Kurde. Oj, super. FC Barcelona! Ja wiem. Nie, ja to wiem. Pani rychuje się to bankę, to telefon. Go! Nie wiem. Ja się boi się po nią, a zrazu ba. Jak to jest crazy stuff. Pobity. Да не кипим! Тут я шахте такую для видел. Там Dobra, masz sobie co robić. To będzie pewnie jeśli z nim. No bo jak ty kukam na was, a kukam na was, bo kumie coś. To to się robi. Ludzie, że mam to tu menie, ja potem si to wam Vytlačil som ho. Ja som dal. Do? Ja som nevidel tam pána. Dobre som to možno sa dať pomôcť. OK. Widzieli, ako nám bravko. Jeszcze nie Nikodem Polsy. Bez premii z nim pozdrav koliko jeszcze. 247 galikov. Mogłaby się Messi. Messi? A Messi. A, okej. Damy do tych ďalších dvoch star dropov a potom končím. Chcem, keď som vonku aj hrať niečo. A inak, že ja tu netahám. To pripojím na tým na kompanii, tu niekde blízko. Zberím. Tak ja s tým zberím. Zbiłem. Zabić ten... Nie zabić, zniszczyć ten papijanie. Albo do dżunglu się zabram Piper. Pamiętam jeszcze na BBR. Oni są na białkłe. Mortis. Zabram Piper. Na mnie wżdy idą koszty bijacy, a potem to nie ma po. Zabram Piper.
neviem, čo je. Wiem. Teď jsem si postupně. Ne, gara nechci. Kde je? Tu? Pozor. Dobre. A ja ho idem zlať. Kde je? To ti pomůžu. To je to. Spaj? Yes. Dalších 200. Piperku, fakt? No, já s ňou viem. Ale Piperku nie na túto mapu. Piperku na lepšiu mapu. Moki? Nie, nechcem. Nie, prečo? Ja chcem solo. Dôvodku. Ja nejdem hrať s Piperkou. Vyhrávam s Brokom. Som ho hlavne, keď mal mutáciu cez Godzillou. Ja Edgara, lebo mal extrémne veľký skok. Ja Tú mutáciu, ja som ho drtil. som hral s Brokom, lebo on dával 4000 damage. A on bol najlepší. Ja ani neviem, lebo ja som ani nemal mutáciu. Isté. Ja vždy som získala si... Piperka nebola dobrý nápad. No veď, som ti vravel. Ja si hovoril som dôvodka. No hej, ale chápeš, že potrebuješ mať dobrú mapu. Mapa dobrá nebola moc. Všetci idú tam jak a zabudli, že ja mám Piper, ktorá nikto na jeden kill. Ale aj oni mňa. Si to náhodno dal. Si mal aspoň preč od schodky. Mám 500. Že Jozef už bol na Legendary. Čo? Starý dobre. Actually it's crazy. Keď dostanem tieto dve. No to je jedno, ja idem sa bez toho. Jedno solo idem ešte, hej? A potom prídem za tebou. Že ľudia, dáme si poslednú hru dneska. Počkaj ma tu, hej? Ja len dohrám ľudia túto hru. A idem. Co? 15:54. Ja sa na to... Hej, tak čau. Ja idem domov. Ja viem. A ja to skončím, takže čaute. Čau.